Hola. Ni hola. Ahojte, som Medgame a wow, legendárne ďalšie video na tento channel MaxGames.skcz. Wow, už pred 7 mesiacmi som tu natáčal posledný krát nejaké video. Videjko. No a wow, vracia sa sem na tento channel, lebo ako ste viacerí vedeli, že som v Melon Brothers'e bol, ale tam sa mi to nepáčilo. A no nie, že nepáčilo, ma to nebavilo, tam som prestal natáčať a na konci videa vám to vysvetlím, no a teraz sa sem vraciam. Toto video nahrávam po štvrtýkrát. Raz mi nenahral zvuk. Druhýkrát mi zase nenahral zvuk. Tretíkrát len polovicu nahralo, lebo som zabudol zapnúť. A teraz už štvrtýkrát, hádam sa to vydarí. Jo. Takže tak, no, informácie. Aké by som vám chcel povedať, no, videá, aké tu chcem natáčať zase. No, všelijaké random vlogy by som chcel začať zase natáčať, ako na Melon Brothers, ale, no, všelijaké vlogy, challenge, hry, hry boli tie, čo som fakt, že natáčal vždy. Hry som natáčal len, no, ako aj prvé. No, ale taký, no, čo pred posledné video, čo som natočil, ten random log, hashtag 1, wow, to radšej nie. Tie staré videá zmazem. Ten random vlog tam nechcem vidieť. Čiže to zmažem. Lebo fakt to bolo trapné a bol som tam ešte malý. No nie, že by som teraz nebol taký, ale tam aj ten hlas mám iný a aj tu mám iný hlas. Takže všetko možného. 7 mesiacov som sa zmenil, kámo. No a viacerí, no, ako pozrite toto videjko, tak si môžete všimnúť, že som zmenil profilovku a zadný obrázok. Neviem, ako sa volá ten obrázok, ten si nevadí. No, je to také jednoduché, je tam MG napísané. No ale, to, čo som si všimol po tom, čo som to tam dal, že profilovka je tak, že pozadie je tmavšie a to písmo je také tmavé. Či, tmavo, to je také tmavomotré asi, alebo neviem aké, obloha, oblohovské, tmavo, nie tmavo, či, čo som povedal predtým, neviem, no a tu ako môžete vidieť aj na obrazovke, je to práve že naopak, a to sa mi páči, že ako vyzerá to M, že ono, no, o centimeter je to vyššie, tá prvá nožička. A G je to normálne G. A ja som na schvál vynechal, že dve medzery. Že dvakrát som space tlačil a mám to. Vidíte. No, môžete to vidieť, lebo práve nad tým nahrávam. Takže takto a ten posledné video zmažem. Lebo fakt. 3 lajky, čož ma prekvapilo. A 9 dislajkov, wow. Ostatné videá mám maximálne tak, že no, mám tam viac lajkov na tých videách, ale na tom mám najviac, lebo napríklad na druhom videu mám, že 1 lajk a 2 dislajky, čož sa mi až tak nepáči, ale už s tým neviem, čo narobiť. Takže asi tak, koľko už nahrávame, počkajte, 4 minúty, čož fajn. OK, ešte by som čo chcel povedať. No, ako som vám vravil, budem tu natáčať zase hry, vlogy, challenge a všetko možného. Ešte, že idem si kúpiť nový notebook, čož tam budem vedieť aj editovať, lepšie fotky, lepšie videá, lepšia kvalita a budem mať nový. No, budem mať novú kameru, čo je zase dobré, lebo no, tá kamera už je dlhšia naša, to sme tam natáčali aj na Melon Brothers. To je moja kamera a samová kamera, lebo to sme vyhrali my v tábore. Kde zase idem a asi aj tam by som niečo chcel natočiť,
z tábora potom zážitky alebo všetko možného. Potom to prestriham a dám to na YouTube. Tam už hádam tu ten notebook budem mať, takže aspoň to viem takto. No teraz keď budem natáčať videa, tak nebude to strihané ani zeditované, proste natočím, rýchlo to uploadnem, je to na YouTube a koniec, ide ďalšie videjko. Takže tak, lebo teraz neviem editovať ešte z viacerých dôvodov, ale keď si kúpim nový notebook alebo počítač, tak budem vedieť editovať, takže nebudú takéto na hovno videá vždy. Asi toľko, koľko máme, 5 minút, 6 minút už, takže asi toľko som vám chcel povedať. Ak sa mi videjko páčilo, like, koment, odber a ja sa s vami lúčim. No, nebude už holá, to som ešte chcel povedať, že nebudem sa zdraviť holá, ale normálne, ahojte alebo čus. Takže like, koment, odber a ja sa s vami lúčim, čus!